Zamet je skvelá záchranka. Takí dobrí sú preto, že sa veľa vzdelávajú a dávajú do toho srdce. Gratulujem im k 20. výročiu a do ďalších rokov im želám veľa vášne pre záchranárstvo. V záchrannej zdravotnej službe Zamet mám veľa osobných priateľov, najmä z lekárskeho prostredia. V tejto záchrannej zdravotnej službe sa ukazuje, ako vie prevádzkovateľ zabezpečiť v súbehu správnu medicínsku prax, dobré odborné vedenie zamestnancov a samozrejme aj odovzdávanie atribútov správnej medicínskej praxe v kontexte odbornosti, ľudskosti a ochoty, ktoré sú východiskové nastavenia každého zdravotníckeho pracovníka v prostredí záchrannej zdravotnej služby. Zamet je symbolom odbornosti a technologických inovácií. Zároveň je však aj symbolom ľudského prístupu a otvorenej komunikácie. Zamet, gratulujem vám k vášmu jubileu a naozaj skutočne vám ďakujem za všetkých nás, vašich pacientov. Milý Zamet, želám ti všetko najlepšie k tvojim 20. narodeninám. Veľmi si vážim hlavne tvoj vzťah a investíciu do vzdelávania svojich zdravotníkov. Do ďalších rokov želám veľa zachránených životov. Spoločnosti Zamet želám 20. výročiu ich pôsobenie na slovenskej záchranárskej scéne len to najlepšie. Želám vám, aby vaše vzdelávacie aktivity boli úspešné, aby ste mali spokojných zamestnancov a veľa zachránených životov. Milí kolegovia v Zamete, srdečne vám gratulujem k vášmu 20-ročnému výročiu. Je to úctyhodné medzi záchrankami a páči sa mi na vašej firme, že sa venujete prioritne dodržiavaniu medzinárodne odporúčaných postupov, že pracujete veľmi intenzívne na vzdelávaní, a to nielen vzdelávaní svojich zamestnancov, ale aj ostatných záchranárov a lekárov záchranných služieb z celého Slovenska. Ako firma sa mi veľmi páčite a keby som nebol spokojný v LSE, tak prídem robiť k vám. Ešte raz všetko najlepšie. Gratulujem. Ako súdny lekár dlhodobo sledujem dianie v urgentnej medicíne a v prednemocničnej starostlivosti zvlášť. A som dnes veľmi rád, že môžem týmto spôsobom popriať všetko najlepšie Zametu, prevádzkovateľovi záchrannej zdravotnej služby, u ktorého sa spája profesionalita a ľudský prístup. Ja vám ďakujem za spoluprácu a budem veľmi rád, keď zostaneme v kontakte.